No, ale my poďme pomaly, ale isto vyhodnocovať tú súťaž, ktorú vyhlásilo mimochodom mesto Zvolen. Pani primátorka, keby vás tak niekto oslovil a povedal, dávam takú otázku, jednou vetou povedzte, čo je pre vás Zvolen, alebo keď sa povie Zvolen, čo sa vám vybaví ako prvé v pamäti? Tak ja som do Zvolena prišla pred 32 rokmi, takže pre mňa už Zvolen je skutočný domov. Už tu hodlám dožiť svoj život. Takže práve preto, že chcem tu dožiť, tak chcem pre ten Zvolen urobiť čo najviac a chcem, aby ľudia, ktorí tu žijú, boli šťastní a boli hrdí na to, že žijú vo Zvolene, lebo to je v dnešnej dobe veľká vzácnosť. No dobré, a keby teda vám dali nakrútiť nejaké také malé video, čo by ste na ňom zachytili možno ako prvé? No ja som taký technický antitalent, takže ja len obdivujem tých, ktorí to natáčajú. Ale milujem priehradu zamrznutú, keď sa tam Zvolenčania zídu a korčulujú. To je naozaj podľa mňa, a svieti slnko nad obzorom, vtedy je to úplne nádherná dominanta. Milujem pohľad z Pustého hradu, ale mám rada aj takéto pole na meste. No, takže určite by bolo o čom, keby ste teda točili, aj vy. My samozrejme v tejto chvíli už teda nebudeme napínať ani teda ocenených, ani teda vás, milí priatelia. A ja vyhlasujem, že cenu poroty za najlepšie video v kategórii A, to sú teda žiaci druhého stupňa základnej školy, vyhral Michal Motl za video pod názvom Zvolen v kolobehu života zo základnej školy Hrnčiarska 1. A teraz, ak je tu medzi nami, tak ho poprosím, aby prišiel, keď nie, tak mu doručíme výhru. A je tu, výborne. A samozrejme ešte, ja poprosím teraz chlapcov v aute, ktorí sú pripravení, a my si spoločne s vami, skôr ako tú cenu odovzdáme, pozrieme na našej obrazovke to spomínané video, ktoré natočil Miško Motl. Poď k nám, neboj sa. Takže tu je to spomínané video. Takže ešte raz Miško Motl a jeho video pod názvom Zvolen v kolobehu života. Miško, ja ťa medzi nami vítam vo Zvolene. Ďakujem pekne. Povedz, koho to bol nápad urobiť takéto video? Robil si to sám, priznaj farbu. No tak nápad to bol mojej trénej pani Šelky Palanikovej a ako robil som ho väčšinou sám, spomal som možno niekoho, kto má spoločnosť alebo tak. Jasné. A tiež moja otázka ako pani primátorke. Čo by ti také prvé napadlo, keby ti niekto povedal, ty bývaš vo Zvolene, aké je to mesto, alebo čo máš na ňom rád? Tak neviem, mne sa najviac páči to námestie, možno nejaký Zvolenský zámok alebo tak. A čo urobíš s tými 200 eurami? No, asi by som zainvestoval do lepšieho počítača, do ikonejšieho, aby to, lebo pri tomto videu bolo dosť také, som mal veľké problémy ako s renderovaním, so všetkým to bolo trvalo, takže by som asi zainvestoval do lepšieho počítača. Takže nech sa ti darí, Miško Motl, veľký potlesk, a pani primátorka odovzdáva cenu v hodnote 200 eur a diplom za výhru v súťaži Zvolen City si ty. Pani primátorka, ešte neodchádzajte. Pretože ďalším výhercom ceny poroty za najlepšie video v kategórii B, to boli stredné školy, získala študentka Gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene, Nikol Regecová. A ja takisto prosím, ak je tu medzi nami, prišiel sem na pódium. A takisto jej odovzdáme tento diplom, aj finančnú odmenu a samozrejme aj si pozrieme video, ktoré nakrútila, ale samozrejme až keď príde sem. Takže počkáme na ňu. Nikol Regecová z Gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene. Maturantka čerstvá, budúca vysokoškoláčka. Takže ja ťa medzi nami vítam, ahoj. Zdravím vás, zdravím všetkých Zvolenčanov. No a teda povedz to ty, ako si ty nazvala to svoje video? Uf, asi Zvolen spod, tak nejako prasovne iba. Presne tak, milí priatelia, Zvolen spod Nikoly Regecovej. Takže toto bol Zvolen spod Nikoly Regecovej z Gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene. Srdečne blahoželáme. A opäť tá istá otázka. Keď sa povie Zvolen, mesto, čo to pre teba znamená? Alebo keď budeš niekde v zahraničí, čo prvé ťa napadne a o čom budeš hovoriť? Keď sa povie Zvolen, tak asi ma najprv napadne zámok, ale pre mňa sú Zvolen ľudia, takže tí pre mňa tvoria toto mesto. A ďalšia otázka ako u Miška. No, výborné, zatlieskáme, jasné.
Presne tak ste to práve vy, pre ktorých robíme aj takéto podobné akcie. Čo urobíš s tou odmenou? Tak to ešte uvidím. Dobre, takže pani primátorka, odovzdajte cenu. Blahoželám ešte raz. Ale milí priatelia, Nikol Regecová tu ešte zostáva, pretože tieto dve videá vybrala odborná porota zložená pod vedením pani primátorky, ale bola ešte taká možnosť hlasovania cez YouTube alebo na YouTube, na tom kanáli, ktorý všetci dobre poznáte, a tam zo 6 postupujúcich videí, ktoré vybrala spomínaná odborná porota, Čuduj sa svete, najviac hlasov získal zvolen spot Nikoly Regecovej. Takže ešte raz dvojnásobný potlesk a ocenenie za najviac kliknutých, alebo teda najviac kliknutého videa na tom YouTube. Takže ešte raz srdečne blahoželáme. No a snáď teda do budúcna natočí aj niečo iné, zaujímavé a pre zvolen prospešné. Gratulujeme. Pani primátorka, my tu ale ešte zostávame a mám jednu milú povinnosť, pretože oceníme video, ktoré spravili žiaci prvého stupňa a bolo tak zaujímavé pre tú porotu, že ste sa rozhodli teda spraviť extra cenu. To video je kreslené a urobili ho 10-roční žiaci zo 4. A na základnej škole na Hrnčiarskej, Samuel Krnáč, Marek Šaler a Jakub Bariak, a nazvali ho tak krásne symbolicky Rozprávka o zvolenie. Spravili ho pod vedením pani učiteľky Vybošťokovej, ktorá vedie aj krúžok tejto animácie, takže poprosím, aby prišli sem k nám. Chalani už idú po pravej strane. Ja ešte raz poviem ich mená. Samuel Krnáč, Marek Šaler a Jakub Bariak, Rozprávka o zvolenie. Privítajme týchto našich najmenších animátorov potleskom na tomto zvolenskom námestí. Sú tu a ja poprosím, pozrime si ich víťazné video. Kde bolo, tam bolo, vo zvolenie to bolo, bola jedna malá škola. No krásne, čo poviete? Samko, Marek, Jakub, poďte sem na pódium do stredu, pani primátorke. Tak chalani, jedna otázka. Keď sme videli takéto pekné video, čo budete, keď budete teda starší, čím by ste chceli byť? No, ja rozmýšľam, že by som chcel byť režisérom, alebo aj spisovateľom. Výborne, ty? No, ja by som chcel byť archeológom, ale keď mi to nevinde, tak tenistom. Snaž sa, máme tu pustý hrad, budeš objavovať. A ty? Ja by som chcel byť vedcom, ale možno aj spisovateľom. Takže žiadne nejaké lacné detičky nám tuto nerastú. Chlapci, držíme vám palce, pani primátorka vám odovzdá diplom. No a užite si cenu, ktorú ste dostali. A od našich spoluobčanov veľký, veľký potlesk, lebo ste naozaj chalani zaslúžia. Gratulujeme. Ďakujeme, chlapci, majte sa pekne zatiaľ, nech sa darí. A ďakujeme aj pani primátorke.